Zatiaľ, čo hádzanári trávia čas na reprezentačných zrazoch a najvyššia súťaž tak má prestávku, hádzanárky uprostred týždňa odohrali kompletné 9. kolo nadnárodnej Moligy. Aj po 9 kolách trvá neporaziteľnosť Juventy Michalovce, no 8-zápasová víťazná šnúra dostala trhlinu. Prestrihol ju Olomouc, ktorý dokonca v domácom súboji so slovenským majstrom siahal na oba body, no nakoniec ukoristil jeden. Od úvodu sa v Olomouci hralo dravo a obaja súperi sa ťahali o každý gól. Juventa sa počas aktuálnej sezóny v podobnej situácii, že nedokázala odskočiť na výraznejší rozdiel, ešte neocitla. Michalovčanky viedli 4-2 aj 5-3, no v 13. minúte Roubcová opäť vyrovnala. Na čo reagoval hosťujúci kormidelník Jan Beňadik oddychovým časom. 5 minút pred prestávkou viedla Juventa 11-8, na čo reagovala timeoutom aj domáca lavička. Po ňom Olomoučanky skresali na najtesnejší rozdiel, no do šatne odchádzali hosťujúce hráčky s dvojgólovým vedením. To im však hneď v úvode zmazali Macháčková s Kubálkovou. Juventu poslala následne do vedenia reprezentantka a najlepšia strelkyňa tímu v zápase autorka 7 gólov Adriana Holejová, ale v 41. minúte opäť viedli domáce najtesnejším rozdielom. Olomoucu sa podaril 5-gólový únik, po ktorom viedol v 45. minúte 20-16, o 5 minút neskôr dokonca 23-18 a so slovenským majstrom to nevyzeralo vôbec dobre. Juventa, ktorá od začiatku sezóny neprehrala a pôsobila vždy veľmi suverénne, však v zápäti ukázala, že jej veľkou zbraňou je mentálna sila. Štvorgólovou šnúrou 2 minúty pred koncom vyrovnala, na čo reagovala lavička Olomouca oddychovým časom, po ktorom ale v skvelej forme hrajúca reprezentačná pivotka Nikoleta Trunková skórovala a už sa zdalo, že žiadne prekvapenie sa konať nebude a žiadne body nezostanú v Olomouci. Tieto plány ale prekazila 5 sekúnd pred koncom domáca krídelnička Tereza Kubáčková, ktorá zariadila delbu bodov po remíze 25-25. Majstra potiahli strelecky okrem 7-gólovej Holejovej aj autorka 6 presných zásahov Nikoleta Trunková. 4 góly zaznamenala Vladimíra Bajčiová. Najlepšou strelkyňou domácich bola 5-gólová Jancová. Michalovce síce stratili prvý bod v aktuálnej sezóne, ale nestratili vedúce postavenie v tabuľke, a to aj napriek víťazstvu Mostu v Šali. Cesta Mostu na západné Slovensko nebola ideálna. Pokazený autobus skomplikoval obhajcovi titulu príchod do Šale a tak sa muselo stretnutie o pol hodiny posunúť. Šala, ktorej nevyšiel úvod sezóny podľa predstav, sa postupne dostala do formy. V uplynulom kole otočila zápas v Hodoníne a na Most vletela pred domácim publikom ako výchor. Po presných zásahoch Nikoly Ráckovej a Terezie Takáčovej viedli 2-0. Dvojgolové vedenie udržiavali zverenky Petra Pčolu až do 10. minúty. Neskôr znížila Lucia Mikulčík a Tereza Ekstajnová vyrovnala. Most opäť poslala do vedenia Mikulčík, ale v zápätí bol stav znova vyrovnaný a Nina Ušiaková poslala domáce do vedenia. Fantastické hádzanárske predstavenie sa hralo v tempe, ktoré jasne ukázalo, že ani jeden zo súperov v lete nič nepocenil a čerešničkou na torte boli zákroky brankárok na oboch stranách. Stav zostal nerozhodný aj po skončení prvého dejstva 13-13. Šala pokračovala v nastúpenom trende aj po prestávke. Most neustále doťahoval najtesnejšie manko. Obrana pčolových zvereniek stíhala rušiť rodiace sa akcie oveľa skúsenejších hráčok a zdalo sa, že v tradičnom slovenskom hádzanárskom meste sa schyluje k obrovskému prekvapeniu. V 39. minúte poslala svoj tým do vedenia opäť Nina Ušiaková, ale v zápätí prišlo vylúčenie Kataríny Počíkovej, ktoré sa neskôr ukázalo ako zlomové. Most totiž využil presilovku na výbornú, šnúrou 3 gólov nielen otočil, ale dostal sa do psychickej pohody. Šalianky kopili chyby a hostky pridali ešte ďalších 6 presných zásahov, na ktoré už domáce nemali silu odpovedať. Aj v tejto menej príjemnej fáze zápasu ich podržala famózna Soňa Furgaláková v domácej bráne. V 48. minúte zvyšovala Petra Maňáková už na 26-18 a bolo jasné, že to už Šala neotočí. No svojím obetavým výkonom na hranici síl si právom vyslúžila neutichajúcu podporu svojich fanúšikov a obrovské uznanie každého, kto zápas sledoval. Strelecky potiahli svoj tým najmä 5-gólová Liza Šomodi so 4-gólovou Nikolou Ráckovou. V drese Mostu sa najviac darilo 5-gólovej Adéle Stříškovej, po 4 góly zaznamenali Michaela Holanová so Slovenkou Katarínou Kostelnou. Most vďaka víťazstvu 31-22 zaostáva za Juventou už len o 1 bod. Plzeň v minulom kole nakúpila od Michaloviec 40 a proti Dunajskej Strede si plánovala svoje zaváhanie napraviť. V prvom polčase sa jej to aj darilo. Na úvodné góly domácich odpovedali sestry Bízikové, pričom tvorkyňa útočnej hry Boglárka poslala hosťujúce hráčky do najtesnejšieho vedenia. Vyrovnaný stav trval iba chvíľu.
Slovu sa čoraz častejšie dostávali Pozenčanky, ktoré zásluhou Hany Formanovej viedli dvojgólovým rozdielom, ale potom prišla smršť. Linda Galušková zvýšila v 19. minúte na 11-8 a po peteliciach najlepšej kanonierky celej súťaže Lindinej sesternice Veroniky Galuškovej upravila na polčasových 17-12 Andrea Vlachová. Vstup do druhej časti vyšiel lepšie z verenkám maďarského kormidelníka Viktora Debreho. Reprezentačná ľavá krídelnička Réka Bízik znížila na 15-18, ale v zápätí po chybách Dunajsko-Strečanky znova prehrávali 5-gólovým rozdielom. V rozpäti 39. a 43. minúty sa húževnatým hostkám podarila 5-gólová šnúra, po ktorej z ruky Emy Hudákovej vyrovnali na 20-20. Po oddychovom čase sa domáce opäť trhli na 2 góly, no po nich prišlo ďalšie hluché miesto, ktoré využila rýchlonoha Kata Juhoš na 3-gólovú šnúru a jej zásluhou sa Dac dostal do najtesnejšieho vedenia. 5 minút pred koncom duelu ale vyrovnala Andrea Vlachová. Po jej strele domácim vyschol pušný prach na rozdiel od Cintie Bugárovej a Barbary Šári, ktoré zariadili dvojgólové víťazstvo 26-24. Najlepšími kanonierkami Dunajskej Stredy boli 6-gólová Réka Bízik, o gól menej do plzeňskej siete dali Ema Hudáková a Barbara Šári. V týme Plzne tradične úradovala Veronika Galušková, autorka 7 gólov. Slovenský vicemajster si tak domov odviezol oba body a v tabulke mu patrí 4. priečka. V ďalšom kole v sobotu bude hostiť Olomouc. Súboj dvoch nováčikov aktuálneho ročníka MOL ligy hostila Stupava, kam pricestoval Kinžvard v roli favorita. Stúpajúcu tendenciu svojho výkonu potvrdili zverenky slovenského trénera Petra Sabatku už v prvom polčase. Slovenská reprezentantka Anna Maria Patrnčiaková zvyšovala v 6. minúte na 5-1. V 19. minúte viedol Kinžvard už 10-gólovým rozdielom 15-5 a do šatní odchádzali hostky s vedením 21-9. V druhom polčase pokračoval tlak hostujúcich hráčok a priebeh bol podobný tomu v prvej časti. 10 minút pred koncom sa zverenkám Roberta Popluhára podarila trojgólová šnúra, na konci ktorej bola najlepšia domáca kanonierka Pavlína Bahorecová, autorka 9 presných striel. Svojím gólom s poradovým číslom 6 znížila na 16-31. Záverečné minúty však mali pod palcom hráčky Kinžvartu, ktoré napokon triumfovali v Stúpave presvedčivo 39-19, keď ich strelecky ťahali 8-gólová Barbora Tesařová a autorky 6 úspešných striel Anna Mária Patrnčiaková a Tamara Jovičevič. V domácom drese už tradične nastrieľala najviac gólov Pavlína Bahorecová. Okrem nej sa darilo 4-gólovej Adele Horvátovej. Po tomto víťazstve sa Kinžvard vyhúpol na 3. priečku tabuľky iba o skóre pred Dunajskou Stredou. Stúpava tabuľku uzatvára. V ďalších stredajších zápasoch 9. kola Písek remizoval so Zlínom 32-32, Poruba zdolala Hodonín 30-25 a Pražská Slavia v súboji tabuľkových susedov prerušila poľskému nováčikovi z Choržuva víťaznú minisériu, keď na ní vyhrala presvedčivo 37-29.